Cikut? Komu sa tam Cikutka? Kto nás zase spomína? Vysiel Maxi z komína. Cikuta sa. Isto? Ukáž ako. Cikut. Cikut. Komu sa Cikutka? Maxinkovi? Isto? A čo spravíme? Čo my spravíme, keď sa nám Cikutka? Ideme za mamkou, presne tak. Presne tak. A mamka čo vymyslí? Mamka vymyslí niečo? Áno, mamka to má zachrániť. No teda. No si mi prišiel ukázať, ako sa ti Cikutka. Cikut, áno, si mi prišiel ukázať. A čo mamka spraví? Cikut. Áno, za mamkou som prišiel, no poď hore. No poď ty za mamkou, nech mi to vyriešime. Tu daj ručku hore, jednu,
Druhú. Krásne. Ideme mi to vyriešiť, aby sa nám necikutkalo kolienko. Jedno, druhé, prisunieme ešte. Áno, správne, tak? Cikut. Ešte jedno, druhé, áno. To sa nás len spomína. Vy si spomína. Kto z nás to spomína? Kto nás spomína? Nevieme? Ojsky pojsky? Kto z nás to spomína? Kto? Kto, mamka? Ups. Mamka, ideme si dať vodičku. Dobre, sem.